Nice to meet you too. You go. What's the matter, Natalia? Huh? You look just like me. Oh, but I am you. Now, tell me why you're so upset. Find Lottie. She's my friend. Wow, what a coincidence. I have a postcard from Lottie right here. Natalia, why did you leave me behind? Don't you love me anymore? I'm all alone now. I'm so sad. I might tear my eyes out. I didn't leave her behind. I would never. Then you'd better tell her. She sounds like a bear on the edge. Let's see if we can pick up Lottie's trail. Zdravím vás, tu je Luboš a vitajte pri druhej extra epizóde Resident Evil Revelations 2 názvom Little Miss. Dievča pri bare s vínom v ruke stálo, Natália, srdce mi naspäť vráť. Takže stručne zhrniem najprv, čo bolo v ukážke. Ako vieme, tak Veskerová robila na Natálii pokusy a vlastne aj preto dostala takú tú silu, že môže vidieť zombíkov a podobne. Našla si takého priateľa, respektíve priateľku malého medvedíka s názvom Loty, tá odišla a celá epizóda je o tom, že sa ju bude vydávať hľadať. No a vlastne keďže už Natália má trošku nahlodanú myseľ, tak tu máme túto temnú Natáliu a vlastne všetko sa teraz dozvieme, jak bolo a vlastne prečo aj Natália sa na konci zmenila na tú zlú, alebo že proste vieme, že už to mala od začiatku v sebe, čo som ja od samého začiatku tušil, ale možno, že aj vy. A toto bude všetko iba o tom, toto bude všetko iba takáto misia, kde sa budeme pekne musieť zakrádať, lebo však samozrejme Natália nevie útočiť. Really? Where? I don't see anything. No, a teraz sa práve že dozvieme to, nám temná Natália povedala, že I can see them. Že ona už vidí ďalšieho zombíka pred sebou. A má to jednu výhodu. Temná Natália proste ona vlastne dá sa povedať, že neexistuje. Takže s temnou Natáliou si vždycky takto môžeme pekne pobehnať, môžeme tu zakývať zombíkom. Ahoj, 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 chceš ma reznúť? A aby sme sa vlastne dostali ďalej, aby sme si pekne našli cestičku. Takže ja si označím tohto, nech ho vidí aj normálna Natália. Počkaj, tak to nie. A môžeme ísť, chcete, nie, týpek už ide. A do prdele, však už som sa zohol. Ach, toto bude inak séria pokusov a omylov. Toto kľudne bude sa reštartovať aj 20 krát a aj tak v konečnom vyhodnotení mi to dá stále hodnotenie na nejaké Ačko. Pretože toto je naozaj ťažké, ale akože toto som teraz nemusel doondiť. To už bola moja blbosť. Takže opäť si označím tohto. Inak to bolo fakt akože v poslednej sekunde.
Áno, už vieme, že môžeme prepínať. Aha, tak to nie. I'm not afraid. They can't hurt me. Tak. Že temná Natália nám akurát povedala, že oni jej nemôžu ublížiť a bla bla bla. O, na druhý pokus už to vyšlo. Keď som to takto dofil, neviem, čo budem robiť ďalej. Ak... Aha, je tu naozaj parádna hudbička, to sa mi strašne páči, taká temná, strašidelná, ale pritom krásna. Naozaj to nemá chybu. Hneme si túto takto dole. A že sa jej pýta, že či to je skutočne ona. No, vlastne je, no. A ako to je možné? Že koho to zaujíma? Že radšej sa má obávať o Lottieho. No tuto by mal byť iba jeden týpek. Iba jeden týpek a treba vyliesť tuto hore na schody. Takže ja to zoberiem tady, to kým je týpek otočený, ale to mi asi nevíde. Bože, Natália, rýchle, bežkaj, bežkaj moja. A, dobre, už by ma nemusel vidieť, keď som na schodoch. Je tam čo chce, kto chce. Ou. Tak. Stay right where I can see you. Takže jasné, tuto máme jedného týpka. A potom tam bude ešte tuším niekde druhý. Tuto to musíme zobrať takto vpravo, kebyže ideme rovno hen tam dole, tak nás uvidí. Ale tá hudba sa mi naozaj páči a pre mňa je táto misia naozaj vrchol. Čože? Tak toto som teda nepochopil. Toto som teraz naozaj ale nepochopil, čo sa stalo. Toto som... naozaj nepochopil. Akože, jak ma mohol vidieť cez bedničku? Ako, hovorím, že už som to hral, takže viem treba, čo je robiť, áno. To bol nejaký fail, to bol nejaký bug hry, alebo ja neviem čo. Počkaj, takže prepneme si opäť na temnú Natáliu. A vlastne ja už môžem aj normálne ísť. Tam už nie je nič. Postav sa. Pekne môžeš zliesť dole. Tak. Oni sú našťastie aj hluchí, čiže vlastne ja, keď budem chcieť okolo nich prejsť, sa za tu samozrejme, tak sa nemusím ani skrčať, ani nič. Či si pamätáš, čo sa stalo na ostrove? Že je len to, že niečo zlé. No tu máme prvé dvere. Prvý checkpoint. Pozrieme sa, čo tu je. Opäť je tu jeden týpek, čo chodí. Ak a... Ja si rýchlo teraz musím pohnúť, lebo sa chcem dostať tuto. Ešte ostaň. A počkaj, Dulom vlastne pôjde až úplne na konec. A ja sa tuto schovám. A teraz si musím počkať, až ten týpek všetko prebehne. On sa dostane až na druhú stranu. A za touto bedničkou ma vidieť nebude. Takže ja potrebujem ísť tuto doprava a... No a týpek sa akurát tuto otočí, čo mne dosť nevyhovuje. Kebyže sa otočí až niekde tuto, tak by sa to dalo. Tak by som v pohode mohol prekloznúť, aj keď to by bolo na tesnotu. No. Asi počkáme. A dúfam, že fakt ma teraz neuvidí. Si počkáme chvíľku. Tak, super, môžeme ísť. Ale tá hudba je nádherná, proste jasne stále nemôžem. A také tieto, ja neviem, vločky alebo bodky, alebo čo to je. Čo to tu lieta. To je proste tiež úžasné. No a tuto máme... Ďalšiu pohľadnicu od priateľky Lottie. Lottie, kde si?
Takže máme dokončenú prvú časť. Drahá Natália. A že je uväznený v tuneli pod dedinou, necíti si nohy, pravdepodobne umiera. Že prečo ju nemá rád? Že to neznie dobré. Že možno by sa mala na ňo vykašľať. A že Lottie tu vždycky pre ňu bola, teraz ho nemáš ho upustiť. Že už tu bola a niekto bol s ňou, že ma zabudnú na minulosť a samozrejme tu aj bola vtedy. Stretli s Nataleo a Claire a toto bol akurát učin, že vchod do tej veže. A ja som si teraz istý. Dobre, ale viem, čo ja teraz spravím, že si prepneme zase na temnú Natáliu a tu je jeden týpek, ale tady to my ísť aj tak nechceme. A tu je ďalší týpek, ale oni nás pravdepodobne nezaujímajú. Zaujímavé vás, keď tak tento, čo sa pohybuje. Bože môj. Tak sa vydýchaj a utekaj. A až tam je potom vzadu ďalší týpek. Takže ja si prepnem, hen ten ide akurát opačným smerom. Nie, ten ide našim smerom. Nie, opačným, dobre. No. A teraz to už začne byť trošku že aj zaujímavejšie, sa dá povedať. Kde nás drhla temná Natália, aby sa vždycky mala ku mne vracať. Pokiaľ sa nemýlim. Tak a už tu začneme mať aj flaštičky. Samozrejme smoukové. Tak, aha, tu nás čaká. No a pekne to hodíme a oni nás nebudú vidieť, môžeme si to prebehnúť a máme to prebehnúť sem týmto dverám. Ešte sa pozriem, či tu je náhodou nejaká flaška, ale to asi pochybujem. Že ešte ideme bližšie. A dúfam, že to nedofailím. Ježiš, rýchle, na toho stranou. Tak, tak to môžeme prebehnúť, pritom bolo všetko aj krásne vidieť teoreticky, ale to nevadí. No, a sme tuto. Tu sa aj stúšim, že nedá ani s normálnou Natáliou. Jasné, keďže táto Natália vlastne nežije. Respektíve ani skutočná, tak nemôže otvárať ani otvárať dvere. A že Lottie tu vždycky pre ňu bola, ale že teraz má temnú Natáliu, že jej môže veriť. To určite. Dobre, v týchto izbách by nemalo byť nič, ak si dobre pamätám, ale je tu veľa, veľa flaštičiek, ktoré budeme potrebovať. Čím viacej flaštičiek máme, tým lepšie, tým budú veci jednoduchšie. Tak, otvorím si dvere. Na tohto typka budeme musieť použiť hneď jednu. To nepôjde nejak inak. Takže takto. Musíme to rýchlo prebehnúť. A na tohto druhého typka ani nie, ježiš, ja to rýchlo skúsim ísť po tých schodoch, ale neviem, či mi to vyjde. Vyšlo. Takže. Takže temná Natália už má dosť. A že budeme teda pokračovať hľadaní, ale že už. Už ma proste dať pokoj. No a pokiaľ sa nemýlim, teraz ide aspoň pre mňa. Tuším najťažšia časť. Túto pasáž som hral snad na 4-5 krát. Viem, že hneď vľavo je týpek. Hneď vľavo je týpek a ak si dobre pamätám, tak ja sa tu ani nejak nebudem zabávať s tým. A rovno vyjdem cez tieto dvere von. Lebo ono sa dá ešte ísť aj dole, tam by sme síce našli ešte ďalšiu flašku, ale tam je tiež mŕte potom tých hajzlíkov. Takže takto to hodíme.
rovno vyjdeme von, takže ja sa tu fakt nebudem zaondievať tým. No, z najťažšej časti sa teda teraz stala najľahšia, behom 5 sekúnd. Ju spravili Teraz si musím počkať na pohyb tohto týpka. Tento týpek totiž aj keď chodí, tak sa dá osrať, alebo jak to povedať, tak nejak. Tam sa treba proste ísť za ním a otočiť sa v momente, teda predbehnúť ho v momente, keď sa on bude otáčať. Takže pekne ísť za ním. Alebo teda by sme mohli mať ďalšiu flašku, no to bolo aj tak vypočítané. Aha! Dobre, myslel som si, že sa bude otáčať na druhú stranu. Dobre, tak ale aspoň viem, kde sa otáča všetko. Hovorím, tuto není vôbec žiadna hanba, keď nás uvidia, neviem čo. Hovorím, že aj pri 15 reštartoch, čo som mal prvýkrát, tak mi to stále dalo hodnotenie na Ačko, čo sa týka štatistiky Retris. Tak, týpek sa pekne otočil, takže takto sa dalo pekne oondiť. Takže tam je ďalší týpek. Ja pozriem, či tu nie sú flašky, nie sú tu flašky. Že to je ďalší týpek a my to teraz budeme musieť obehnúť takto cez tieto húpačky a preliezačky, pretože tam je týpek, budeme to musieť zobrať až úplne dozadu, aby nás nevidel. A potom to budeme musieť zobrať takto. A budeme sa musieť dostať, ak sa nemýlim, sem. Dobre no, ľahko sa to hovorí, ťažšie sa to spraví. Takže bež, Natálka, bež. Sa budem držať fakt až úplne pri plote najviac, ako to ide. Bože, jak som sa lakol tej malej, onej temnej Natálie. A dúfam, že nás týpek neuvidí. Ja to obehnem fakt až, jak sa najviac dá. Dobre, myslím, že by to malo byť v pohode. Tak, máme ďalší checkpoint, už to bude aj v pohode. Jojojoj. To máme týpka, tak si ho označíme. Popozerám, či to nie sú náhodou flaštičky. Niečo mi hovorí, že by tu aj nejaká tá flaštička mala teraz byť, ale nie som si vôbec istý. Jasné, že tu je. Takže tam je flaška. A tam sú dvere, takže sa prepneme. Oh, počkaj, aha. Sa prepneme, môžeme ísť takto. Môžeme si zobrať flašku. A môžeme ísť rovno do dverí. Takže takto. Tu ostaneme. A tam bol už nejaký jeden týpek. Tak, otvoríme dvere. Zostaná Natália. No a na tohto tuším, že budem musieť použiť tú smokescreen, ktorú máme, pretože tohto sa tak ľahko nezbavíme. Ne, tohto nedám proste. Na tohto musím použiť tú flašu. Aj keď, ja ju skúsim ušetriť. Ja to skúsim. No, výborné, ušetrili sme flašu. Myslel som si, že to... A teraz viem ďalšiu vec, že tuším my hneď vyjdeme týmito dverami, pretože hore sa tušíme dá dostať. Áno, tu nám to blokuje takto zombíček. A kebyže sa tu hneď dostaneme, tak to máme automaticky hneď reštart. Takže otvoríme si dvere. Máme ďalší checkpoint. Takže tu máme jedného týpka. Si ho vyznačíme. Tu máme flašu. A tu máme hneď dvere. Takže... Ja idem asi hneď na flašu, či radšej počkam? Asi počkáme.
No, než ide naspäť. Asi som dobre spravil, že som počkal. A tohto týpka asi neprekabatíme. Aj keď, no, je to ťažké, asi použijeme na tohto flašu. Keď si ju tu nájdeme, tak asi ju aj použijeme. Dobre, rýchle pre túto flašu. Fú, typek sa už otáčal. Takže to bola naozaj tesnota. No, máme checkpointík. Ideme sa opäť... Že čak je Loty celý ten dôvod, prečo je sama. Že je to iba sprostý macko, čo má rado sprosté dievča, alebo niečo v tom zmysle tam bolo. Dobre, no a teraz toto bude sranda. No, jedno je teraz isté, že sa treba dostať sem a na tohto týpka, či chceme, či nie, budeme musieť... Alebo... No, ja to skúsim bez flaše, ale... Asi to dofailím. Čakaj, prosi, pozrieme, hov, to som sa sklonil akurát v tej dobrej chvíli. Pozrieme, jak sa týpek otáča. A ešte tu ostanem, počkať. Takže otáča sa na tú ľavú stranu. Výborné. Takto. A nebol teraz tento druhý týpek? Tu je. Ja neviem, ja to skúsim. Ale musí sa pozerať viacej doprava. Oh, že by. Výborne, takže sme ušetrili flašu. A ak sa nemýlim, tak tuto by mal byť už druhý dopis. Že je tu tma. Ja, že čo má byť, že trošku tmy nemôže vydesiť. Že všetko, čo potrebuje, je jeden reálny priateľ, že nejakého má. Mr. Fisher. No a že temná Natália je všetko, čo jej ostalo. Stále sa ju o to pokúša presvedčiť. A tuto by už nemalo byť nič, jasné. Takže tu máme ďalší dopis od Lottyho. Drahá Natália, že som blízko oceánu teraz. Videl som veľa mŕtvych tiel, je to strašné. Že radšej by mala na neho zabudnúť a nájsť si nového kamaráta. No, a nachádzame sa teraz tuto, v tejto časti. Si zoberieme flašku a tuto, ak sa nemýlim, tak je hneď kamarád, jasné. A tady ani tuším, radšej nepôjdem. Ja si to len pozriem, či... Nie, jasné. Ale tuto je dôležitejší kamarát, ktorého budeme musieť ofajčiť. A ešte sa pozriem, či niečo... Aha. Takže niečo tam nie je. No. Musíme si musieť minúť jednu flašku. Alebo ani nie. Budeme. Čože? A to prečo? To som teraz trošku nepochopil. Takže ideme si pre tú flašku. A Natália hovorila temná, že by to mala vzdať, že nie, ona to nevzdá. Že
Tak sa si to pekne zasmoukujeme, rýchle prebehneme. No, ideme do týchto dvierok. Super. Tak, máme ďalší checkpoint. Je dobré. Tu kebyže tie checkpointy nie sú tak skoro neustále, tak neviem, jak by to bolo. Aha. Už začínam chápať. Už začínam chápať. A už začínate chápať aj vy. Takže si označíme neviditeľného týpka. Už ho budeme vidieť aj my. Dobre, takže týpek už ide na opačnú stranu. To je výborné. Takže už tu budú aj takéto svine hnusné. A kde je? A my tu potrebujeme, teraz tu máme kocku. Že ju rýchle ber. Bože, už sa blíži. Rýchle takto za roh. Ešte tu máme aj stopy, kde to máme dať. Takže my sa potrebujeme dostať tuto hore. Tak, pusť a les. Pusť a les. Pusť a les. Tak, ešte si počkáme, kým vyleze temná Natália. Tej sa nechce. No, vylez aj ty. Tak, poď. No, a... Aha, potrebujeme normálnu Natáliu. Tu je tuším pod les. Tak, aspoň, že je taká malička, že ďalší checkpoint. Tak. No, že musí byť unavená, že vraj, že či si nechce odfrknúť. No a teraz sa môžeme pred strašidlami schovávať aj pekne túto v tráve. Ačkaj, typek už ide, radšej si na ňo počkám. Nebudeme nič riskovať. Ja už sa dopredu pozriem, čo tu je. Aha, sám bude asi neviditeľný hajzlik. Poď. Bežkaj hore. Zostan tu v kríkoch. A ja to tu idem teda omrknúť všetko. Áno, tu máme flašu. A preto aj môžeme ísť. Super, budeme mať dve. A neviem, a niečo mi hovorí, že sme už tuším na konci. Ale nie som si teraz úplne istý. Alebo ešte nie. Jasne, tu máme ďalšiu kocku. A... Ale kde ju budeme potrebovať? Tak to teraz neviem, kde budeme potrebovať. Ale ono by toto nemalo byť také čisté, jak to tu je. Prečo to tu bolo také čisté? A teraz si ale vážne nepamätám, alebo vážne neviem, kde má ísť táto kocka. Sakra. Že by sme sa mali dostať do tej... budovy? Do prčic. Nie. Tak kde teda mám ísť? Veďže tá kacka je väčšia než ona. To už by som ani ja neudržal. Počkaj, alebo treba vyliesť tuto na tieto skaly. A to by mali byť stopy. Preca? No poď. Vylez. Nie.
Čože? Ja teraz naozaj neviem. Poč... Ježiši, však tu sa dá ešte ísť. O môj bože. To som si vôbec nevšimol. Takže inak ako fakt neviem, kde by sa tu dalo inde ísť. Tak, tu by ešte malo byť čisto. No. Ale tu ideme. Aha, takže aj tu je čisto. No jasné, takže s kockou treba ísť sem. Ja som vedel, že treba niekde hľadať stopy. No. Polož. A les hore. Pohni sa, Natália. Aj druhá leza. Super. Tak, ideme sa tu opäť prebehnúť pre kutra, čo tu je. Aha. Takže nič tam není, môžeme v pohode ísť. Musíme sa tuto zohnúť. Tak, to je ono, máme ďalší checkpoint. No, takže už temná Natália chce, aby prebrala kontrolu. Takže tuto je neviditeľný týpek. Ale ak sa nemýlim, tak teraz sme už naozaj na konci. To by malo byť ešte inak, tuším aj flaška, ak sa nemýlim, či? Ani nie. No, neviem. Ale viem, že počkať, môžeme ísť, môžem ísť. Super, bola otočená. Dobre, tu to radšej ostanem, lebo som aj veľká svinia, ona by ma ešte aj cez okno videla. Takže takto. A fakt to nebola fľaša? Divná. No. A... Tak. Tu je ďalší. Svinkár a... Ne som si istý, ale tak to už asi bude musieť niečo použiť. Toto už asi tak ľahko nedám. A to skúsim. No super, no už mi ostala iba jedna fľaša. To nem dobré. Ne, zase už sa ho pýta, či nechce trošku si odpočinúť. Že sfúli od toho odhovára. A nie, ona to nevzdá. Super, takže tuto sú títo dva typci. A treba sa dostať už jen dovnútra. Ale tuto už je naozaj konec. Tým som si teraz úplne istý. Takže jediné, čo treba, je fakt sa dostať do... dovnútra. No a dobre, že máme tu jednu fľašku ušetrenú. Pretože ju budeme naozaj potrebovať, a keby že ju nemám, tak neviem, jak to spravím. Pretože tu je týpek, čo... čaká. A neviem, ja si asi počkám, kým radšej henta... Henta hnusná mucho... Mucho zombík, jak som to nazval, alebo čo to je. A čo je, kým odíde. Tak. A pekne krásne prebehneme až sem dovnútra. No a že už sa nemáme kde inde kde pozrieť. Chúďa Loty. No a že ju nestratí, ako stratila mamu a otca. No a že prečo je to pre ňu tak dôležité. A že to robí preto, aby už nechcela, aby už nebola sama, aby nebola smutná. No a že nebude smutná, keď ju pustí, vlastne dovolí jej vstúpiť do seba. No, že stále odmieta, ona chce Loty. No, že prečo to musí tak sťažovať. Dobre, a my finišujeme. Tu máme poslednú pohľadnicu od Lotyho. Nakoniec až toľko veľa toho failenia nebolo. Natália, že nemyslím si, že už to vydržím dlhšie.
Že nájdi to, čo so mňa zostalo na pláži a že ideme si pre teba, Loty. No a tu máme našu ušaňu Loty. No, že to je mrcha. No a keďže to bolo všetko iba sen, tak samozrejme aj Loty je výmysel. Zlý výmysel samozrejme. No, že stále má dosť času na to, aby sa jej dostala pod pokožku, vlastne sa dá povedať, aby prebrala úplne jej telo, ale vlastne to sa aj čiastočne podarilo po tomto príbehu, pretože práve potom to získala všetky tie svoje schopnosti, aj keď stále bola ešte, sa dá povedať, dobrou, zmenila sa až na konci. A toto si už zase každý z nás určite dobre pamätá. V prvej epizóde prichádza Barry na pláž a stretáva sa s Natáliou. Takže musím povedať, že toto vysvetľovalo naozaj, naozaj veľa toho a bolo to naozaj zaujímavé. Táto misia ma strašne, strašne bavila a aj keď sme možno dopredu vedeli, že vlastne čo sa zhruba stalo, alebo teda, že Natália získala tie schopnosti, že Veskerová s ňou niečo porobila, tak tu sme mohli vidieť presne, čo sa s ňou stalo a podobne. Dobre, takže reštartov iba 4, to bolo na túto misiu, si musím povedať, dosť málo, z toho 2 boli také, že ani nemuseli byť. Aha. Ale bohužiaľ, to je naozaj z tejto série všetko, už není nič viac, takže ešte raz hodnotím, táto séria ma naozaj bavila a hlavne táto druhá extra epizóda bola tiež naozaj, naozaj dobrá, samozrejme aj to s tou Moirou bolo celkom fajn. Takže ďakujem vám za pozornosť a to je naozaj z Resident Evil Revelations 2 všetko a vidíme sa pri iných hrách, majte sa.